Minulý týždeň sa konala konferencia, na ktorej premiér Fico predstavil nový politický program Smeru, alias namiesto šírenia nenávisti voči tým 8 utečencom, ktorým sme dali azyl, tentokrát stavil na niečo iné. Náš nový politický program by sa mal volať Politika s ľudskou tvárou. Politika Smeru síce už jednu ľudskú tvár má, ale že by to bol problém, si nikto v Smere nemyslí. A keď sa novinár na túto tvár spýta, dozvie sa, že to ste sugestívne spojili nejakú marginálnu otázku s programom komplexným Smeru. Paštenák, som to povedal aj vašej kolegyni, je podľa môjho názoru multimilionárske, arogantné individuum, poviem to veľmi slušne, aby som nebol vulgárny, ktoré nemá ale nič spoločné s ľavicou, nič spoločné so Smerom. Celé je to teda len marginálna kauza, ktorá so Smerom nemá nič, ale že úplne nič spoločné. Nebolo to úplne jednoduché a asi ani lacné, ale áno, takto nejak sa to zrejme aj uzavrie. Nový program strany Smer sa má zamerať najmä na robotníkov, lebo doteraz mieril na akademikov, vedcov a inteligenciu. Predtým, než pán premiér svoj plán predstavil, uistil nás, že pri jeho písaní myslel najmä na to, čo si my, občania, myslíme a cítime. Nie je možné robiť normálnu sociálno-demokratickú politiku bez počúvania ľudí, bez chodenia za nimi, bez pochopenia toho, čo ich každý deň trápi. Presne tak. Fico presne vie, koho čo každý deň trápi. Kočnera napríklad strápil Lipšic a tak ho už vyšetrujú za údajné zverejňovanie tajných informácií. Kaliho trápila kauza Bašternák a tak NAKA odmietla vyšetrovateľom ukázať niektoré dokumenty. No a novinári trápia asi všetkých v Smere, tak na nich rozpútali hon. She weighs the same as a duck. She's made of wood. And therefore... A witch! A witch! Very good, we shall use my larger scale. Novinkami nabitý program Smeru sa inak opiera o niekoľko téz. Strana sa napríklad chce zamerať na podporu lokálnych podnikateľov a startupov, tak ako v minulosti. Ďalej chce znížiť počet detí v špeciálnych zariadeniach, tak ako v minulosti. Od bohatých chce, tak ako v minulosti, vybrať viac daní a zdravotníctvo chce postaviť tak, aby poisťovne nevykazovali zisk. Pretože jedna pokuta za Achmeu nám asi nestačila, že? Bolo to treba nám. Mimochodom, naša štátna poisťovňa nielenže nevykazuje zisk, ale na krku má najväčší dlh v histórii. Vyzerá to tak, že toto bol po celý čas cieľ, pretože vedenie si vyplatilo odmeny v súhrnnej výške 40 000 eur. There you go. Thank you, sir. There you go. There you go. There you go. Ak by ste inak mali pocit, že je to tu u nás na dve veci, tak to nie je preto, že by to tak naozaj bolo, ale kvôli fuj zlým novinárom. Povedzte, ako tí ľudia môžu byť povzbudení, však si odportite noviny, tak odplatte. Jedna správa zlá za druhú. A zle, a zle, a zle. Choďte do čerta novinári. Píšte poriadne. Tak. Všetky zlé kauzy si u nás musia novinári vymýšľať, lebo sa v skutočnosti nedejú. A nedostatok pozitívnych informácií potom musia vykrývať ministri v prezentáciách o svojich úspechoch. To boli rovnakí babráci, ako bol niekto babrár v roku 2012. Tak by sme dnes vyberali o 900 miliónov eur menej ročne, ako vyberáme dnes. Nie. Keby sme neboli rovnakí babráci, prestali by sme kryť podvodníkov a vybrali by sme ešte o niekoľko miliónov viac. Ale nevadí. Na Slovensku sa deje množstvo ďalších pozitívnych vecí. V roku 2006 sa bežne ukradlo v priebehu roka viac ako 5500 osobných motorových vozidel. Tento rok to bude okolo 1700. No,
Tak vidíte, na DPH-čke sa síce ukradli milióny, ale zase sa ukradlo menej aut. Takže... Kaliňák sa na Sneme nakoniec dotkol aj pálčivejších tém a spracoval si ich po svojom. V oblasti boji proti korupcii skončila vláda Ivety Radičovej za rok 2011 na 66. mieste v rámci celého sveta. V roku 2015 skončilo Slovensko na 50. mieste. Teda spochybňovať výsledky Transparency International je naozaj podľa mňa už trošku cestné. Cestné inak je porovnávať aj údaje z roku 2012 s rokom 2015. Jednak to bola iná doba, ktorá siaha takmer do obdobia kešu, jednak je dnes situácia trošku iná. S grafmi sa už Smere čarovať naučili. Očividne prišiel čas naučiť sa upravovať aj prezentácie, tak, aby sme vyzerali super. At which he won 14 gold medals. Dôkaz o tom, že sa naozaj máme z čoho tešiť a že to Smer s ľudskou tvárou myslí vážne, je aj šéf sociálnej poisťovne Ľubomír Vážny. Ako správny sociálny demokrat sa odteraz bude voziť v ľudovom vozidle. Volkswagen Touareg za 50 000 eur. Ale aby sme vás už celkom nedohnali k tomu, aby ste volili náckov, na Slovensku sa minulý týždeň stalo aj zo pár dobrých vecí. Kažimír to jemne uľahčil živnostníkom, Žitňanská presadila protischránkový zákon a premiér Fico ukázal, že predsa len má aj nejakú sebareflexiu. A hovorí Vodkán Škrečkovi: počúvaj ma, Škrečok, sme prakticky rovnakí. Ale teba ako Škrečka deti dávajú do krabice, hladkajú ho, krmia ho, jeden čo všetko. Mňa ako Vodkána naháňajú, dávajú mi jed do kútov, posielajú na mňa psov. Na tom hovorí Škrečok: máš náhodno PR. Takže... Ináč, PR nášho premiéra majú odjak živa na starosti skvelí ľudia. Čekujte tú zostavičku. Tvorca Mečiarových reklám Feďo Flašík, bývalý agent EŠTB Drahoslav Machala, či súčasná hovorkyňa Beatrice Sabová, ktorá sa kedysi dostala k bytu v Petržalke za podhodnotenú cenu. No a na svojom mieste stále sedí aj Erik Tomáš, ktorý je čestným držiteľom titulu Najhorší hovorca na Slovensku. Ak si to celé zhrnieme, v nasledujúcich mesiacoch nás čaká smerácka politika s ľudskou tvárou, ktorú budú po marginálnej kauze aj naďalej reprezentovať naše obľúbené tváre. Keď ti bude ťažko, nepomôže chren. Vypíš žabý slízik spolu s majstrom N.